Dnes sa pozrieme na úplne čerstvý nový album Nova Twins s názvom Parasites and Butterflies. Je to ich tretí štúdiový album a znie fakt brutálne. Mieša mnoho žánrov ako rap, punk, metal, pop, elektroniku a stále je tým špinavým gitarovým driveom, ktorý ich robí jedinečným. Nahrávali ho vo Vermonte v USA, ďaleko od Londýna, a za mixom sedel Rich Costly, chlapík, ktorý robil aj z Foo Fighters či Deftones. Takže výsledok, masívny zvuk, ale pritom intimný a surový. Zaujímavosťou je, že počas písania albumu zažili vo Vermonte úplné zatmenie slnka. Práve kontrast svetla a tmy sa stal hlavnou témou albumu. Preto Parasites and Butterfly balancuje medzi chaosom a krásou. Textovo idú Nova Twins fakt pod kožu. Riešia psychický tlak, slávu, zraniteľnosť, ale aj ženskú silu. Je to úprimné, surové a autentické. Výsledok? Album, ktorý je krátky, priamočiary a každá skladba má svoju energiu. Raz je to rave, inokedy balada, ale stále cítiš, že Nova Twins majú srdce v roku. A mimochodom, Nova Twins si nové album prinesú aj do Prahy. 25. septembra ich uvidíme naživo v Rock Cafe. Takže šanca zažiť túto energiu naživo na vlastnej koži je fakt blízko.